Ešte dosť navedalo to, čo sme navrhovali aj predtým, že vlastne mne trošku nestačia tie podklady, ktoré dostávame v bode rôzne. Naozaj vlastne sú tomu 3 riadky teraz, mám možno ukázať, aby ste aj vy mali predstavu, lebo ako nemáme dostatok informácií do bodu rôzne, to sme hovorili aj predtým, že vlastne my sme dostali, aby aj tí všetci ľudia, ktorí prídu na to, dostali informáciu, že my naozaj viac nemáme, aby ste sa nečetovali, že rozhodujeme možno chaoticky, možno za 3 minúty o mnohých veciach, ale my naozaj nemáme k tomu bodu rôzne, len toto, hej. Naozaj sú to 3 riadky, takže aby som bol rád, keby tie veci z bodu rôzne sa naozaj v budúcnosti dostávali na riadne rokovanie a navrhol by som to aj teraz, aby bodu rôzne prešli tieto body do riadneho programu. Lebo je to informácia pre každého jedného človeka, ktorý si ten program prečíta a povie si, a vy nemáte na programe teraz nič, že iba v bode rôzne sú tieto veci skryté. A minulé sme to mali, myslím, že 13 podvodov v tom bode rôzne. Takže toto by bol taký druhý návrh v tom programu. Takže máme tu žiadosť o prenájom niektorých priestorov. Podpísané na Harikova, rodné číslo, trvalé východ zájmy 16, 4 Trvalé bytom záhony 316 03 242 Pribilina, žiadom o prenájom nebytových priestorov v budove na ulici doktora Jana Lajčerka, súpisné číslo 113 v Pribiline od 17. júna. Tá žiadosť prišla skorej, obecné zastupiteľstvo zasada teraz, čiže by bolo od 1.7. Prenájom za účelom prevádzkovania obchodu s potravinami. Základné vybavenie mojej žiadosti vopred ďakujem. Jedná sa o bývalú prevádzku Haricha, pani Palovej, aj pani Palovej. Táto budova je prázdna, navrhujem, aby sme túto žiadosť podporili a tento nebytový priestor prenajali. Môžem to? Nech sa páči. Samozrejme, že tento bod podporím, ale ja si myslím, vážení poslanci, môžem vás starosta? Túto žiadosť vidím prvýkrát v ruke. Pani Šoporová, respektíve jej mama mi volala, tak som jej vysvetlil, že vlastne ako by to asi malo byť. Ja si myslím, ak sa mýlim, tak mi to vyvráte, prosím. Ak máme komisiu obchodu, služieb a cestovného ruchu, táto žiadosť mala byť toho 18. mája predložená tejto komisii. My by sme si tu pani Šoporovú zavolali. Pani Šoporová, čo vám treba? Ako vám treba ešte pomôcť? Čo by sa dalo spraviť zo strany obce? Hej? A potom by sme schválili a doporučili by sme to na schválenie obecnému zastupiteľstvu. Ja si myslím, že to je transparentný takýto postup. Z mojej strany všetko. Tu sa jedná len o prenájom týchto priestorov, čiže buď súhlasíme, aby sme ich prenajali, alebo nie, a potom ďalej môže komisia riešiť situáciu. Nevidím v tom problém, lebo tu ide len o to, že či áno, alebo nie. Nech sa páči. Ale my len hovoríme, opakujeme tvoje slova, hej? Myslím, že takéto veci musia prejsť cez komisie, cez obecnú radu a tak iné zastupiteľstvo. Toto je len prenájom, čiže buď budeme súhlasiť s prenájmom, my sa nebavíme o obsahu toho listu, ale o formu, akým sa to robí, hej? Ďalej tu máme žiadosť o odkúpenie pozemku, pani Anelena Uličná, je to tu na tento rohový domček vedľa nie vedľa Lilika, vedľa pána Štepitu, aj vedľa pána Štepitu. Ja neviem, kto je to domček, prepáčte, ešte raz. Tu na tento rohový domček, ako vychádzame rovno na hlavnú cestu. Janík, Ujo. Janík, to čiže toto je cesta, toto je
chce pani Uličná, aby som vysvetlil. Pani Uličná mala žiadosť o odkúpenie pozemku, parcelné číslo 317/1. Vzhľadom na to, že ten pozemok sa nachádza hneď pri prístupovej komunikácii a v križovatke, keby sme ho predali, tak by sme zamedzili aj lepšiemu výhľadu do križovatky. Už teraz vieme, že tam máme problém, keď vychádzame odtiaľto s autami a tie ľudia, čo sú. Čiže ako aj rada obce nedoporučuje, aby sa ten pozemok predal. Pred potom takých trojuholník. Čiže nedoporučujeme bez ohľadu na bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky, aby sme tento pozemok predávali. Tak my teraz schválujeme. Keď sme schválili zámer, tak potom by sme ho museli podľa toho postupovať. Teraz vlastne rada, aj ja teda nedoporučujem, aby sme ho predali, pretože veľmi zhoršila sa situácia, je to križovatka, práve tam potrebujeme priestor tam nemáme, tá viditeľnosť by sa zhoršila, čiže nedoporučujem tento pozemok predať. Nech sa páči. V podobnom zmysle sa len opýtam, o predaji majetku rozhoduje starosta alebo obecné zastupiteľstvo? Zastupiteľstvo. Ďakujem. Na obecný úrad prišla žiadosť dňa 9. júna a starosta si ju nechal pri sebe, hej. Tak, ak sa rozhodneme o tom, my tak treba poslať, my teraz nevieme vôbec, o čom sa bavíme, hej. Predložilo sa to na rokovanie obecného zastupiteľstva, rada sa zaoberala, ja teda nedoporučujem, rada nedoporučila a vidíte sami, že naozaj je to v kritickom bode križovatky, však bolo by to proti logike, aby sme takýto pozemok predali. Nebavme sa o obsahu, bavme sa o forme. Schválujeme to my, má to byť našim materiálom. Jasne, čiže vyjadrujete sa teraz, či súhlasíte alebo nesúhlasíte, pani predsedníčka. Vôbec neviem, čo to je. Takže budeme hlasovať o uznesení číslo 42, 2015, boli číslo 6 rôzne, žiadosť o odkúpenie pozemku, zastupiteľstvo schválili žiadosť Aleny Uličnej, Vito Majakovského, 4485 Martin, o predaj času pozemku vo vlastníctve obce, parcela číslo C 317/1 v katastru centra obce Neblína. Tam musí byť či jednoznačne, či áno. Či schválil, či neschváluje. Či neschváluje. Nemôže byť. Takýmto spôsobom nemôže byť napísané uznesenie, že neschvaľuje. Mám protinávrh, alebo pred tým návrhom urobiť to tak, ako sa to má urobiť. Poslanci nech to majú, nech si pozrie stavebná komisia tvár miesta a na ďalšom zastupiteľstve o tom odhlasovať. Takže tak. To vyplýva z rokovacieho poriadku. No, v každom prípade teraz momentálne máme návrh na uznesenie, takže poprosím pani predsedničku ešte raz ho prečítať. A je na hlasovaní, že či sa odhlasuje alebo nie. Ak väčšina neodhlasuje, môžeme postupovať potom, že to pôjde aj cez komisiu. Nemám s tým problém absolútne vôbec žiadny. Ja ešte raz hovorím, bolo by smutné, aby sme ten pozemok predali, pretože už teraz máme problém pri výjazde na tú cestu. Takže ešte raz poprosím. Ak neschváluje a ak to neprejde, tak budeme sa potom ale myslím, že, neschvaluje, myslím, že je zlá formulácia. Myslím si. Rada to nedoporučila, to znamená, ani by to nemalo byť na predakované zastupiteľstvo. Ja vravím nie o obsahu, o tej formulácii, ale rozprávam. Rada má rozhodovaciu právomoc, rada obce. A rozhodne, že sa občan Pribyliny alebo človek z Pribyliny nedostane ani na rokovanie obecného zastupiteľstva? Rozhodne? Obecná rada rozhodne? No, ukončíme rozprávu, do toho bodu nemá význam, ak sme to rešerovali. Ešte raz poprosím o prečítanie toho návrhu, aby sme odsúhlasili alebo neodsúhlasili, je na obecnom zastupiteľstve. uznesenie číslo 42/2015 zasadnutia
Zastupiteľstva Pribiline, konaného dňa 26. júna 2015, bodu číslo 6 rôzne, žiadosť o odkúpenie pozemku. Obecné zastupiteľstvo v Pribiline neschváľuje, keď neschváľuje, teraz neschváľuje na základe žiadosti Aleny Uličnej, Vito Majakovského, 4485/3, Vito Martin, odpredaj časti pozemku vo vlastníctve obce parcela číslo KC 1 katastri územia obce Pribilina. Čiže dávam hlasovať pani poslankyňa, pani poslanci, kto je za prijatie tohto uznesenia, aby sme neschválili odpredaj toho pozemku. 1248 je to pohľadávka, aby bolo úplne jasne, ako sumu sa jedná, odpísanie pohľadávky z účtovnej evidencie. Takže... A teraz ideme čo? No, odsúhlasiť odpísanie pohľadávky z účtovnej evidencie. Aby nám to nevyselo v účtovníctve, lebo nevymôžeme, keď firma už neexistuje. Je vymazaná z obchodného registra. Jednoducho není možnosť vymazaná. 11. 2014. Že už som tam. Ako ináč sa nedá s týmto nič. Nech sa páči, pán poslanec. Ak môžem do diskusie, Nie, určite... zatiaľ máme... K tomuto bodu. Takže nemôžeme diskusie. Neviem, či by ma nejaký volič pochválil, keby som od stola za 3 minúty bez akejkoľvek prípravy a bez trošku si naštudovania toho materiálu nejakým spôsobom rozhodol. Hej. Čiže zopakujem rovnako, či to je euro alebo 1000, nie je to podľa mňa, ani by nemal čo očakávať odo mňa volič, aspoň dúfam, že by som mal v tomto bode nejako hlasovať, lebo naozaj pripravený nie som a musím pôsobiť potom neodborne, keby som sa rozhodol akokoľvek. Nerozumiem tomu, že teraz v tejto situácii vôbec nemáme neodpovedať. Takže A to ja neviem. firma ako taká neexistuje, takže jednoducho nie je koho vymáhať pohľadávku. Ale to ja neviem. Takže čo s tým? Takže vôbec neviem, že nejaká ukončím ten bod, dáme hlasovať. Pani poslankyňa, pani poslanci, kto je za odpísanie pohľadávky z účtovnej evidencie. Hlasujeme. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Takže pohľadávku odpíšeme z účtovnej evidencie.